Úlet. To si môžeme pozrieť. Asi není žiadne tajomstvo a netajím sa moc tým, Nevieš, to je Denča? Vôbec nie. Pozeraj. že ja moc nemám rád sugar daddy. Hej? Ja naozaj ako... Bradatého chlapa. Pridávam sa. No, takto nejak vyzerám ja. No hej, len je čierny celý. Jak kokot. Alebo? Dobre, Černý vrátime sa k téme. Napíš mi, či si to fakt myslela vážne s tou Denčou. Nemusím ju ako influencerku. Ako baba je mi to jedno, rob si čo chceš, hej, kľudne buď taká, aká si však, hej, o tom to je. Nie, Slay. Prečo Slay? Buďme aký sme. Nejdem si vôbec to, že ona je nejaká influencerka, vďaka ktorej dokážu ľudia nejako fungovať ako ona, hej. Strašne sa mi protiví myšlienka toho, že malé dievča vidí to, čo robí sugar daddy a povie si, že to chcem robiť aj ja. Ja nejsom najlepší role model pre decka, nechcem sa tu hrať na nejakého svetca, to nejde o to. Ide fakt o to, že ja keby mám svoje decko a vidím ho, že kúka sugar daddy s tým, že si veľmi prehod... To som si myslel, Už aj mne odľahlo. Lebo však kúkaj, čo ona robí. Veľmi. Teraz... Ale fakt, jak povedal, predstav si, že by si mal takéto decko. Takéto decko, poprvé nevychované, má to do piči 19 a je to majster sveta. Každé druhé tlačítko Slay! What do you mean? I want to say čau mu, ale he was... Ty kokot, mi je už len toto, keď počujem, no mi sa dvíha tlak a to mám slabé srdce, lebo už som starý kokot. Ale toto, keď počujem, čo vám jebe. A to tak Hized video, ktoré ma veľmi zaujíma. Ale jak toto takto môže mysleť vážne, jak ona? Toto má na tom sere. Chcem si ho pozrieť. Ktoré sa volá Absolútní dno sugar daddy. Má to síce 47 minút, ale ja sa dnes nikam neponáhľam. Ne, kokos, predstav si, keby prišiel niekto, fakt, že príde za mňou, neviem, chalan, dajme tomu, hej, lebo to bude asi príliš ofenzívne na babu, ale chalanisko mi príde za mňou a že Slay, počuj, no by som mu tak chytil tú hlavu, jak máš tu jeho hlavu, počkaj, za čo zoberiem. No je tú hlavu, predstav, že toto je jeho hlava, hej, malá, tupá, lebo inak by to nemohol povedať. Toto bola jeho hlava, počkaj, najprv by som ju zmáčkol a vrátil ho do reality a potom len tak, by si počul iba o ten stôl. Ale sa nechceš zabiť. Ty kokos. Čo ti jebe? Jaj, ona mi vždycky vie dvihnúť nervy, fakt. Ja som otehotnela. No, a toto bola ďalšia halus. To som videl od Hizeta, shoutout Hizet. Ale ide o to, že chalaň ona zajebala, že ona typka tak chcela, že chcela 400 €, že ojebávala, že je tehotná, aby typek dal na potrat 400. Vysvetli mi potom, ako môžeš žene veriť, keď ti zajebe, že je tehotná. Keď toto tu... Už mám nervy, jak toto pozerám. Výsledek, že mi dej peníze a A to je ďalší hľud. Počkaj, mi zabehlo. Kúkaj tú krásnu tvár. Ona sa dala, že do fialová, ty koko, do ružova a vyjebala si obočie. To vysvetlí, koho napadne sa dať do ružova a vyjebať si obočie. A podnikateľka, hej no, ona je. Tady z toho, že taháš prachy z týpka a říkáš mu, že je těhotnej, tak za to může tvůj fotr vlastně. Kvůli tomu, že by mu táta nevěnoval pozornost, tak to seš prostě tupák. To video, keď vravela, že koľko chalanov mala za celý rok. To nikto neveril, ani ona sama. To je vôbec, to pochybujem. Lebo ako ja nemôžem povedať, že som dajaká, že cvičím, tak cvičím, starám sa o seba, ale nie som hora. Ale čo ti jebe? Abo jak toto, body positivity. OK. Ja viem, že ona mala... Nie, ona si ho vyjebala celé. Mne sa ví, že ona si ho vyjebala celé. Nevyperoxidovala. Mne sa ví, že ona si ho vyjebala celé. Jak sa strihala, tak si ho vyjebala. Ale ide mi o to, ako Dušan po piči face, ale ide mi o to, neviem, ak to tak je, tak ešte viacej jebe, čo som ja myslel, že jebe. Ale pičinej pointu som už stratil. Kurva! Nevadí, a to... Niečo také vzniká len v Čechách. Dobre, no v Čechy, ako, my sme tu mali takisto pedofila. Piče, nemám povedať to slovo. Figa. Áno. On bol tiež ako úlet. Tam minule som, vieš koho videl tu Martine? On tu býva tento. To bolo, jak to bolo? Nie Jeffrey, ty kokot. Nie, hej, Damer. Ježiš, jak sa volal? Ten Jeffy Boy.
Jeffy Boy, presne, Jeffy Boy, v Tulipe bol, jasné, bo ja tiež som Martinov tiež, ale som mu chcel popýtať fotku, bolo mi to kokocké, tak som ho nechal tak, ale neviem, vysvetli mi, toto dokáže. Počkej, a teraz otázka. No. Šopaholik Adel. To už je kategória sama o sebe. Nové video. Jasné, ja to sledujem, to je moja guilty pleasure. Ja nič iné nerobím po večeroch, len fakt ako tam myslím bez srandy. Pred spaním ja si pustím Adelku, Denču a kamarát a Brunslik. Čak ale Brunslik je šéf. To keď toto takto pošle, Brunslik si šéf. Ja napríklad by som nemal vajca si na to hodiť na streame. Ako to je za šéfo. To zase nemôžeme Brunslikovi nič povedať, lebo Brunslik je šéf jak blázon. Predstav, že on si proste vyťahne kokot na streame, na chaturbate a začne si tam honiť penis a popri tom pozerá to stream. Ešte môj odpoveda. No, ako šéf, ako to je tak, keď vieš, dáš niekomu moc, chorému človeku. Tak toto presne vyzerá, ale skôr ma zaujíma táto tu. Len no, ja som sa vrátim sa k tomu fitku. Ide o to, že ja tiež napríklad, vieš, čo sa týka tej body positivity. OK, buď spokojná. Ale do piči nie, keď takto. Ja nehovorím, že všetky ženy majú byť ty koko tenké alebo niečo. Nie. Ale keď vidíš, že ti to... Hej no, aj že ti jeba. To takisto mám. Ale ide o to, že pokiaľ ti to neubližuje, je s tým OK. Buď s tým OK. Ale pokiaľ ti to ubližuje, vtedy, ako je podľa mňa veľká čiara, že mal by takto prísť, nie že pojade na šupu, že ty tlstá kurva alebo niečo. Ale že počúvaj, toto není zdravé. Lebo tiež mu páči, že zdravý život, ale nie, toto je moc, toto nemá, čo mi máš povedať? Ako ja keby som osobne stretol, tak je poviem na rozum, či je nejebe. Napsal, chovej se. Chybí ti fotr, máš daddy issues, tak aspoň někdo ti to řekne. Takže pokud nevíte, jak Denča vypadala... Ale je to úlet, že Hajzet komentuje na Denču, to komentuje Dušan a na to komentujem proste plešatý kokot s čelom, veľkým jak letisko. A dejme tomu přemýšlím před, já nevím, půl rokem asi, jo, tak tady si dáme, tady to je Denča před půl rokem, nebo kdy, tady, ne hovno, to je dokonce v lednu. Než. Denča udělala změnu vizáže, teraz to přijde. Která je tady vlastně, jo, Going Ginger, byla takhle, jo, kde jako hodně lidí říkalo, že ty brejle má jak moucha. Okamžite si idem prefarbiť bradu. Už len kvôli tomu, že Dobre, Dušan, sme dvaja, ktorí to musia zrobiť, do piče. Nechcem byť nejako asociovaný s týmto človekom. Aha, hej, za to, že trošku obeznejšia nemôže ona, za to môže aj táta, lebo nedal dostatok pozornosti, no. Áno, tátik ti odíde do piči po mlieko, tak za to sa musíš prežrať. Čo si kokot, čo si poslal? Čo mám pustiť? Máš to na Messengeri. Nedobre, nevieš mi to poslať na Discord? Viem. Tak pošli mi to na Discord. A čo púšťame toto? Farbujem si bradu, áno, dám si ju na ledomodrú. Ale potom. Kámo, takhle reálne si nemyslím, že by to vôbec vypadalo špatne. To absolútne dno 47 minútové video je o jej vlasoch. No, a tu je tento. No však jasné, a to je ďalšia vec. Už keď sme pri tom. Počkaj, toto musí nájsť scénu, aby bolo vidno. To je ďalšia vec. Zober si, že ona nemá normálne tzv. Chrbtovú kosť. No ako hyperglemický šok, ja už mám, no však čo ti jebe, však mi už pečienka skáče. Ale nemá chrbtovú kosť zajebať to, že ešte sa ide do druhých navážať, jak ona piča si jedna upravuje fotky. Ale piču, schudli? A máš ich fotku da kde? Keď schudli, tak kongrác, to ako jeba. Keď schudli, tak to jeba. To som nevedel, že schudli. Ale zober si, že ona, tá Denča, ona nemá ani štepku ty kokot u lútosti, nelútosti, chrbtovej kosti. Že sám som prežratá, jak blázon. A ešte budem druhej piče, aj si upravuje ty kokot fotky. Toto bude ešte ťažké. No vyzerá jak Zaporak z Lazy Townu, kámo. A minulé vravel, že kúkaj aký športovec a pije Coca-Colu. Ale ja ju pijem zero, bez kalórií. Ale ja viem, že to je pičovina. Ale tak to si dám raz za 2 týždne, vieš. Počkaj. To Coca-Cola Zero, momentálne to tam aj oni povedali. Čo ti nebe. Ale tu nejde o to, že je Coca-Cola Zero, ale tu ide o to, že do piče, ja si to môžem dovoliť. Ja chodím, ty kokot beha 20 km. Ja to vybežím, ale tie piče, čo sedia doma
Ako nechcem byť ku ním zlým, lebo daktorí fakt za to nemôžu. Keď takto za to nemôže, tak teraz fakt prepáč, ale väčšina, 98% ľudí zase za to môže sama. Chápem tí, ktorí majú psychické problémy, lebo to není sranda, ale 98% ľudí za to môže sama aj sa prežere. Ja som vyzeral podobne. Ale kokot, treba dať čo so sebou robiť, lebo nechceš zomrieť ty kokot na cukrovku v 30 rokoch. Takže já jsem tak strašně down bad for a... Že Toto je úlet, toto nenávidím, toto. Ja som tak strašne down bad for a dick, že je to úplne trapné. Ja mám legit, čo ti jebe, však rozprávaj normálne, ty kokot. Jak toto aj nerozumiem, kto toto tu robí. Ja keby som počul niekoho vonka, ti hovorím, že nie že ho oplujem, ja ho oštím, kokota. Trapné, já mám legit úzkost kvůli tomu, že mi nepíše chlap, který by mi ani psát neměl, protože to je pro mě špatný. Ona je záporák z Lazy Townu, ja neviem čo... To je kokot. Mám za tým ďalšie povedať. Ona je záporák z Lazy Townu. To připadá jako fakt neuvěřitelný jako představa, že tam budu takhle šerovat nějaký konvert. Čo mi Samko posielaš? To si pozri potom. A říkat, že opravdu Ale mám to pozrieť na streame? Nie. Dobre. potřebuju od někoho vymrdat. Představ, že bych tady přišel na Tomu ver... Bože môj, kokot. To sa Na pýtam. čo ľudia oversharujú svoje životy na internet? Prečo? Keby to malo niekoho zaujímať, že kúkajte, ja som jak vy! Ja som jak vy! Má vôbec cenu sa k tomu vyjadrovať? K tomu konkrétnemu? Ja som tak rád, že mňa vychovalo Call of Duty lobby. Ja som teraz pozeral Peťovú reakciu na niečo. Ja som tak rád, že ma vychovali Call of Duty voice chaty, Counter-Strike voice chaty, lankové herne ma vychovali. Lebo Kto si z vás ešte pamätá lankové herne? Samko. Ty vole, no to bude, však na novom ju bola. Je to jeba. To nič, to nevie, čo sa mu dáva. Ale lánkové hernie bolo jeba. Bo ja som z okolia Kežmarku a my sme tam mali takzvanú zorničku. Jasné, chod si počaj. potom vieš, že niektoré veci nemusíš oversharovať, aby si zbytočne nedostal online na... To je proste ono. Ja som tak rád, a že som ešte vyrastal v tej dobe, kedy v tých hrách tieto veci neboli banovateľné. Že kamo, ty si sa napojil do hry. Čauko, dobrú noc. Kde si došiel ešte raz? Iba si pípol, že dobrý deň a už ti 16 ľudí matku. Ja som to bolo úlet, toto bolo úlet. To ešte do dneska v CSku je, ale tak sa to banuje. Ale to bolo taký takzvaný reality check. Si dostal od ľudí. Vieš? Keď si sa správal ako kokot, tak niekto vyjebal matku. Bohužiaľ. Ja by som to v živote nepovedal, že budem tak rád za tú dobu. Ja som tak rád. Mne ani nejvíce že z toho jeho ADHD dělá nemoc, ze ktorou nemôže normálne fungovať. Mám kamoše, co má ADHD a jediný, co tak nedokáže udržať pozornosť, je troška hyperaktívny. Ja mám tiež kopu fel ako za... Inak chat, toto zrobíme, dáme na YouTube. Nech máme nejaký normálny content, lebo na tým som sa rozčulil na tou Sugar Dančou a chcem to dokúkať celé a mám to piči. Lebo toto, čo ona robí, to není normálne. A pokiaľ takto nezastaví, tak predstav si, že také 15-ky tu budú, ne, ja hodím tabak. 15-ky ti budú pred dverami a v pobaroch chodí takéto. Tak rád. Mne ani jediný, co tak nedokáže udržať pozornosť, je troška hyperaktívny. Ja mám tiež kopu fel ako za ADHD. A feláci normálne chodia do práce a fungujú. Jediné čo, tak fakt potrebujú ten mozog je keby zamestnávať z viacerých strán. Samozrejme, verím tomu, že ADHD je asi viacero druhov a stupňov. To neznamená, že keď máš jeden človek má ADHD, tak je to na rovnakej úrovni ako má druhý človek ADHD. Ale vedel by som si predstaviť, že mám minimálne 10 známych, teraz nehovorím kamarátov, ale známych, čo majú ADHD a naučili sa s tým fungovať. Vedia si nejak zamestnať mozog, ty. A to ďalšia vec, počkaj, keď má takto vás ADHD, kurva, majú to milióny ľudí na svete a vedia fungovať, vieš. A nie, že ja som teraz Slay Queen, lebo mám ADHD. Aby dokázali ten deň prežiť čo najnormálnejšie. A nie je to používať ako výhovorku na všetko. To nemá byť oné výhovorka karta. Kokos, keby takto prišiel, počkaj. To si, keby, počkaj, to ani neviem, aj dýchať normálne, no tak si ma dostala. Že Slay Queen. Počúvaj, tam v dverách, ako ja nehovorím, že som nervózny alebo niečo, alebo že by som bil deti. Ale ty kokot, keby mi to vlastná dcera povedala, že Slay Queen, what's you doing today, cause I'm chodil na bicykli. Tak v prvej vete len... A nech sa spamätá. Im radšej ty kokot buď lesba. Ale toto nerob.
Čo si jebe, to je píči, táto generácia. Ježiš, ale... Ty kokot. Jak to nazve, vieš čo myslím? Videl si Janu Brunslik stream, kde bol nahý a hral si tam mne to starý poslal, kámo. Mne to starý poslal ten klip, ten proste kár. Originál došiel proste na Chaturbate a honil si tam kára nad Hisetom. Dobre som to pochopil. Dobre som to pochopil. Ja nechápem, jak toto niekto vidí a povie si, že jo, tam pošlem peniaze. Ty sa práve sničla. To je proste neskutočné. Je to vtipné jak blázon. Je to fakt vtipné. To je fakt brutálne, že fotografoval Šlimáka. Si sa sničla sama. Kámo, čo Brunslik robil na Chaturbate? Fotografuje Šlimáka. To je neskutočné. Ako je to vtipné jak blázon. Ale pohode, máme takýto, teším a ja som Maťo. Ale zároveň je to smutné, lebo ten človek je evidentne ako slabšie kognitívne vybavený a ľudia by mali fakt ho vyreportovať podľa mňa, alebo ja neviem, niečo s ním zakázať mu toto robiť, lebo to je otrasné. Ale jednu vec by som chcel vedieť, kto kurva ten Chaturbate profil našiel a ako? Ty hľadaj pomoc. Kto by googlil na Chaturbate Brunslika? Sničnem sa. Bol som to ja som tiež si to pozrel na Chaturbate, jak si, no neodoláš, vieš, jak si kokot honí do piči a počúva Hizeta. Kto to našiel? Jak? Ty neznaboch. To je fakt otrasné. Je, hambím sa. Napsať Hizetovi, hneď to zistíš. Je live Hizet? Prosím ťa, Hizet, my tu máme teraz dilemu s chatom. Mňa by strašne zaujímalo, ja viem, že ako je to hrozné sa k tomu nejako vrácať, alebo čo. Ja chcem, aby si prosím ťa zistil, alebo bol by som veľmi rád, keby si zistil, ktorý chorý kár googlil na Chaturbate Brunslika. Kto našiel pôvodne originál ten stream, chcem vedieť. Keď si... Chaturbate, podobné ako OF-ko alebo Badu. Nie Badu, ako Bongo Camps. To je Chaturbate. To bol ty Hizet. Ja si ťa bloknem. Ja to mám, to je fakt strašné. Čiže prosím ťa, skúš to zistiť, daj mi vedieť, nech toho člověka okamžitě vím kontaktovat. Ahoj Dušané, zdravím i chat. Já bych byl hrozně rád, kdyby to byl nějaký člověk, který ho našel a poslal mi ho, ale bohužel Brunslík se v podstatě připomněl sám, protože ten odkaz na Chaturbate poslal normálně do svýho kanálu na Instagramu a prostě označil svoje followery. Nie, to nespravil. Toto nie. Kde to žijeme? Ako OF-ko je ďalší úlet. To ako ja som, vieš, ako je to jedno. Ja som OF-ko nikdy v živote neriešil. Ako s takou slečnou asi by som pravdepodobne nechcel nič mať, ale hovorím, OF-ko nie je taký problém. Vieš, lebo to má stále za tým paywallom. To je najstaršie povolanie. Nech sa tam fotia aj nohy, mne je jedno. Keď si takto kúpi good for you, vieš. Ale ty to ako verejne a bez toho si proste. A typek, jak si počula, si to sničol sám na Instagram. A napsal tam, ode dneška mi můžete platit blablabla tokeny a budu vysílat na nové platformě Chaturbate a dostal za to. A čo, ona si tam bude fotiť lesklé nohy, ja si tam budem fotiť lesklé čelo? Na tom OF-ku? Že by to šlo? Dobre, idem do toho. Ban na zprávy na den nebo na 3 dny, něco takového, že tam sdílel odkazy na Chaturbate a na OnlyFans, takže můžu tě uklidnit, já jsem to nebyl, já jsem byl v New Yorku a nemám s tím nic společného, ku podivu. A nepřipomínej to, mám PTSD stále, ještě teď a navždycky mi to... Týpek normálne self-advertizoval si ty svoj Chaturbate. Myslíte si, že si objednal takúto srandu? Že keď donatneš, tak to vybruje a strčo? Ne, dobre. This is just getting so toxic. Again. So toxic. Dobre, hoši, okej. No, nemôže vytasiť takúto bakulku na stôl, čo si? To by potom sa veľa chlapov necítilo ako chlapí. Raz mi bude niekto z vás nadávať za anglicizmy. Obzvlášť v tech recenziách, kde 3/4 názvov má trademark na anglický názov. Že to proste sa... Čo? Kto? Brunslik. Co už nie? On dostal tam ban. Lenka smích. Víš som Bohu. Fakt volá. Tak vám budem spamovať
takéto hlasovky od Sugar Ja Daddy. to musím to Jak pozerať. Brunsleek. Když jsme ho se Sanjuem voholili v tom jeho kanclu, aby jsme No, to bola ďalšia halus. To si videl? Čo zrobili kokotovi? Oni mali za pár euro, neviem či 2 eurá alebo koľko, on si vždycky dačo oholil, vieš? A oni ho oholili do hola celého. si celou držku. Jak jsem úplně vystresovaná jenom z toho, že mi ten neodepisuje, aby mi řekl, kdy mě přijde vymrdat. Chápeš to? Tady jde jenom o to, že já se s ním chci vymrdat, já s ním nechci chodit, já nechci nic. A tady Maria. Potom to, chápeš to, ono toto dá von na storky a potom bude plakať na podcastoch, že si nevie nájsť vzťah. Rozumieš Presne. to? To je Presne tak taký sa tvárim úlet. Presne tak. Hej, normálne ti hovorím, si tam mastil kačura a popri tom púšťal Hajzetov stream. Na surovka, no je na surovo tam púšťal Hajzetov stream a honil si kokot popri tom. To je tak neskutočný úlet, sú proste veci, čo To je rovnako jak Adela, títo ľudia nemajú právo byť na internete. Nie, že nemajú možnosť, nemajú mať právo byť na internete. Seba. Tak jak Brunslick si mal nehať svoj chaturbate link. Jakože chceš říct, že Denča vypadá tak. No jasné. Dandy. Čo? Bolo vidno bakulu všetko, neboj sa. Na nešťastie som to videl. No, Samko. Aj Grajlus na to urobil video. Hej. Na Brunslicka. Ja viem, Agreus o tom robil video, ale ja som to videl naživo. Bohužiaľ. Naživo? No. Bohužiaľ. Ne. Tam honil A prečo kokot to a tak kúkal. Brunslav vyzerá jak smart, more? To je jebnutý. Rest in peace, smart. Píče, som to mil mutol. jedna věc, jo. Teď poslouchej, jak crazy. Počúvaj. Ale tenhle ten týpek mě reálně vymrdal v Portugalsku. A já, no, can't even say this out loud, protože jak mi to řeknu, tak už budu úplně odsouzená. Já potom. Tak já jsem Už si dost. vymyslela, že jak jsme Čo? se vymrdali, že já jsem už nechodila. To je tady. Od 6. No ne, bolo vidno všetko. Na surovo. Chalaniskovi. Normálne pipli hodinky, že sa mi zastavilo srdce, pardon. Čajka, aby získala pozornosť od čava, s ktorým je v Portugalsku, tak si vymyslela, že je tehotná. A Sugar Denči to fakt ako uveríš. Ne, sorry, hej, zlý joke, pardon. Kamo, ja už nevládzem z nej, ja fakt nevládzem z nej. Ja by som bol tak rád, keby si povedala spoločnosť, že to je iba Denča, tam nech na piesku sa hrá, robí si hrady. Dobre, ale tohto človeka deti hypujú, že je super. Ja som z toho... A o tom rozprávam. To je ten problém. Že táto slečná má pokokot divákov, pokokot dievčat malých, ktorí chcú byť ako ona. Samko, čo by si zrobil, keby takto príde za tebou a tvoja vlastná dcera a sa ti pochváli, že tak zrobila srandu si z frajera, že vieš čo, že tehotná, že chcela peniaze, tak povedala, že aby dal na potrat. Pikovna, tak sa zarába v dnešnej dobe. No, kamarát, tá by si našla kufre vonka. Čauko, Asi tak Lení. nejak. Čauko. Dobrú noc. Ako Díky poviem si to takto, došla. že... Zajtra na YouTube to bude. Ja to poviem takto. Nie, že by som povedal, že tom za domáce násilie, ale tak by vyfasovala asi písk. To nie je domáce násilie, to nie je domáce, to je výchovná. To je v poriadku. To je pokiaľ to je výchovná. To je, vieš, ako čo? Ty kokos. Ako zle to teraz dám, ale aj psa. Pokiaľ dačo zrobí zle, keď na ňom zakričíš, nerozumie. Pokiaľ mu nedáš, vieš, takzvané po uši. Ale to, vieš, ale to neviem, že máš teraz strízniť psa do piči s lopatou. Veď hej. No, vieš. Jak decku, vieš, alebo decko, vieš, dáš, alebo psovi sa dáva ľadová sprcha a chytíš proste toho syn, vieš, alebo dceru, alebo niekoho proste a fasne, no bohužiaľ. Ale tá pamätá si to a hneď toto tu do piči. Ja normálne žasnem. Hej, nevyprávajte mi do Fatfobov, to bol Friendly Fire. Áno? Keď už niečo, je to team kill, nie Fatfob. Tak, môj. Že mi musí zaplatit abortion and the way, že on mi řekl, že jsem si to vymyslela, že mi nic nedá. Ale jakoby, co kdybych si to nevymyslela? Ja nemôžem, ja nevládzem. Jakoby jo, já jsem si to vymyslela, ale ty nemáš důkaz o tom, že jsem si to vymyslela. Čo ti jebe... Ja fakt nechcem byť ja sa snažím byť Diablo advokát, ale tu tak proste... To sa nedá. Keby To sa som nedá. Diablo advokát Irelanové na súde... Čaveníček. Ona povie, že nemá dôkaz. Dneska som mal 5 hodín, Momentálne kamarát, ten chcem to dôkaz dopozerať. je...
No však, ale ona nemá ani žiadny dôkaz, vieš, ale ona povedala, že čo keď on nemá dôkaz. No už má. Čo ti jebe? A že ja mám obhajovať Sugar Danču, ja hram v DZ-ku dávam F11, chápete, čo tým chcem povedať? Dobre, však ľuďom je každý dobre, keď sme ožratí, oni berú barzaké No jasné. Presne o tom rozprávam. Že ono není, že týraš decko. Niekedy ja tiež som rád za každú facku, ktorú som dostal do piče, lebo vďaka nej som tu, jak fungujem. A ešte si poviem, že by som mohol aj viacej dostať za mladá. Lebo čo ti jebe, toto je choré. Chemikálie do seba, keď im je, vymyslíš si hociakú sračku, na ktorú do konca života nebudeš hrdý. Ale prečo ona zoberie telefón a začne toto šerovať? To je ďalšia vec. Jedna vec, že to zrobíš, ale druhá vec ešte horšia na tom je to, že zoberieš ten vyjebaný mobil a povieš to. V minulosti asi vyplatilo zdieľať svoje trápne zážitky, aby bola viacej ako taká, že ja som ako vy, hej, že k nej ľudia môžu nejako súcitiť a vžiť sa do toho, jak žije, lebo možno žijú podobne, ale toto je fakt. Ne. Chápu, že teďka jenom tady s tím, co řeknu, tak pravděpodobně na mě budou podobný stories, jako byly vole teďka na Zdena, protože Denča obecně jako špatně nese nějakou kritiku, jo, tím spíš od člověka, který si ji zastává. Jo, ja si pamätám, oni na mne s Tadeášom tiež vybuchli, že som ríšavý. Jasne, sa majú, ako nie, že byť, ale výkon na facke je v pohode. Výkon na facke je v pohode. Čau, Janíček. Chcem toto dopozerať, prosím ťa, lebo fakt ako... Čo pozeráme za sračky? Duša video Sugar Denče, jak proste jebnutá na hlavu, aha, chcem sa k tomu, lebo fakt ma to jebe. A ja na to kúkam, máš toľko lepších disov na mňa, čo môžeš Ja môžem byť Leprechaun, ja môžem byť Gimli z Pána prsteňov, tam je toho veľa. Conor McGregor, keby nikdy nerobí MMA, hej? Počkej, ty kokos, že Gimli. Tam je toho veľa, však oni nevedia ani disovať. Čo sa deje Oni vlastne? nevedia nič. Ide o to, rýchle info, ti to vysvetlím. Ide o to, že ten čas zajebala, proste sa točila na tým, že povedala, že tam sa aj vrátil kamarát, neviem z nejakej pičiriti z Portugalska, že ktorého jebala a že ona si proste vymyslela. Počkaj, čo? On nadá jebala? No, vraj, že hej, ako nikto jej to neverí, ale dobre, môže byť. No, ale zajebala to, že kokot, že môže, počkaj, to je sa nevysloviť, lebo mi je na piču z toho, že ojebala ho, že je tehotná, lebo chcela 400 €, aby poslal na potrat. A že on jej neposlal. A že ako kurva on mal dôkazy, že si to vymyslel. Vymyslel som si to, ale aký mal dôkaz? Nie, to počkaj to akože takto, hej. Gulový dolník, no, okamžite to daj preč, máš to. Okamžite. Právnej človek teďka, jo. Jak Conor McFadg a dosť. Conor McFagor. Fadgor. Okamžite perma. Nerumca. Conor McDouble. Pič. Conor McDouble. Ed Sheeran. To je stejný, vem si tady to podobný, teďka nechci to říkat blbě, když tak mě opravte, jo, ale něco podobného se stalo Opatovi, jo, vlastně s tou holčinou, která mu kecala, kvůli tomu, že on se na ní nějak vysral, nebo nevím co, tak mu potom říkala, že je těhotná a blablabla a Dan se kvůli tomu, vole, předávkoval těma, vole, jakýma práškama. No, ale čak Opat si to zaslúžil, za čo? Ale dobre, ako hej, ale ide o to, že proste čajka, ty kokot, chápeš, to sa nerobí. Ale akože vieš, problém je, že na nej by si nevidel, že či je tehotná reálne. Vieš, to je 50-50 coin flip. Teda by som povedal iba budum ps. Veľa konfliktov medziľudských, keď je to hlavne medzi ženou a mužom, tak ženy strašne emotívne riešia. Hej, ako to teraz není, že som nejaký sexistický, ale to tak je. Čiže oni viackrát zajebu niečo, čo viac hitne emočne, než aby premýšľali nad následkami, čo to spôsobí, chápeš? A to vidíme aj krásne teraz tu. A prostě vem si, tady to uděláš jenom kvůli tomu, že jsi prostě sobecká mrtka a potřebuješ opravdu pozornost něčí. A prostě stojí ti to za to dělat tady ty sračky. To je extrém, to je extrém. Já prostě nevím, co tě vede tady k tomu. No. A nejlepší je, jakým způsobem ona si to potom ještě obhajuje, jo? To tam taky bude. Mysle, takže mi dej peníze a neser mě. Však to. Prepáč, že akurát si došla v tej chvíli, keď také niečo sa rozoberá. Je mi to ľúto. No nič, odľutované hneď. Chápeš, ako by ty mě nemáš podezírat z toho, že jsi to vymyslel a ty mi máš peníze. Toto. Toto.
To by som si rád rozobral. Počúvaj, to by som si rád rozobral. To tak funguje? To som nevedel. To keď tak Čo do teba povieš na popýta to? peniaze? Nie, normálne na šťupu povedala, že proste tehotná, nemáš čo podozierať. Toto mi vysvetlí. Že kokot je bez hanby, bez chrbtovej kosti zajebe toto, že daj mi peniaze, nemáš mať čo rozoberať. A ona do piči čo, neskákala mu po kokote? Iba on sám, nie? Jebal. Ona zaspala. Počkaj, hej, kľud. Neskakala. Chudá chlapec, hej, zas kľud. Zbíjačka, ty vole. Zas kľud. Dobre. Není šanca, keď skakala je piči chlapec, to nič. No tak Ona vyzerá ešte mu bude gumba platiť zo rehab. Super Maria a ešte trepe. To je kokot. Hovna proste, ja už nevládzem. But then again, I don't want him to be my man. I just want him to me. To je crazy, kámo. Já prostě fakt nevím, jak se dostaneš do té Ten fáze, gus- kde se ten ti gusky honí tam je hlavu tady z toho. bláhniť. Musíš prostě vymrdanej. Prostě fakt musíš být. Jo. Ale jakoby, už jenom kvůli tomu, že mi nepíše týpek, kterého chci jenom vyjebat, tak jakoby prostě to vole akorát indikuje, že bych se s ním neměla vidět. Protože Hlavně Alebo by se si neměl špatná, vidět ja on iso. že I am not capable, nebo ještě raz? možná I am capable of someone Čo ešte raz? Že je špatná, či čo? No, ona je, hej. and not catching To je feelings because špatné. Ano, Slabé protože už to slovo. udělala tak 180krát i přesto, že říkala, že... Ešte to je raz, hrozně proti Natália, sestře, prepáč, proti- tu. No. No jo. Tejto moment, Pamatujeme keď si. nehráme. Ale problém je ten, že kto by chcel mať reálne vzťah so Sugar Dančou. Ako, sorry, je to hnusné, ale potom všetkom, čo trepe online, postuje online, dáva na storička a všetko toto, jak vystupuje, je pre človeka, čo rozpráva česky a slovenské, rozumie tým srancom, je odpudivé. To nemôže existovať človek, racionálne zmýšľajúci, ktorý by si povedal, že jo, ona bude super. Hej, To videl som to. Znie to hnusne, ale ja si to fakt neviem predstaviť. Bohužiaľ som Kľudne to by videl, mohla ale- vystupovať aj bez videa. Stačilo by počúvať tie srance, čo zo seba vypúšťa. Okolo toho človeka by Vieš, lebo to neznamená, že niečo chceš mať, keď si raz na človeka dobrý, chápeš? som normálne chodil v skafandri, lebo musí byť tak toxický, že normálne by mi vybuchol Pip-Boy. Popkultúrna referencia. Som tam. To ani Brunslik by nešiel do toho. Ani Brunslik by nešiel, kamarát. I know I'm a catch feelings for this man. I just Presne, to je presne moja reakcia. To je proste Trisha Paytas. To je proste Trisha Paytas. Presne. Až na to, že to není jazyk normálne, ja už nemôžem. Ja už chápem tie komentáre, že vás serú anglicizmy. Ona čo má s tým, že po anglicky takže sa bych se na snaží to měla rozprávať? vysrat, protože he quite literally landed in Prague, ale Lebo ona každú druhú vetu povie. A toto mi vysvetlí. čo? Čo? Na ty... Ty kokot, čo ti jebené na tom nemám. a nenapsal presně, mi, preto ale by si potom mal jako jít on mi nenapsal, protože he was anxious, protože já jsem mu neodepsala zpátky. Why? Proč si reálně navzájem triggerujeme takovou anxiety, Tomu že ver. si nemůžeme napsat zprávu? Is the first question. Daj sem. Bratu, toto keď vidí človek, čo je totálne nezaujatý, že to vidí toto videjko prvýkrát, vidí takto Čajka rozpráva. Ja sa strašne Umená ospravedlňujem. hadíky, čo Ja by ti som jebe? veľmi rád s tým niečo robil, ale Ale- taká je doba. Skibidi Toilet Reese proste. Tak jako co některé ty holky jsou schopný jako udělat, to je neuvěřitelný. Opravdu, nevím. Jo. A já jako, Vedel by som sa postaviť za to, že keď žene zhodíš ego, tak to nesie ťažšie ako chlap. Alebo minimálne to dá viac najavo Ja. ako chlap. Tak. Ďakujem. Lebo chlap sa podľa mňa hanbí ukázať to, aký je zničený, a žena to chce instantne vrátiť. To si myslím ja. Že proste v momente ti to chce dať vyžrať, bez toho, aby premýšľala nad dôsledkami toho, čo Ona bolo. ti- Určite oh, chlapské ego je veľmi krehká vec, Ona ale ti nedá vieš nič čo, vyžrať. chlapovi, Chlapačka keď je to. Čo? Čo ešte raz? Čo som povedal? Či čo? Daj to ešte raz, prosím. Už je jedlo dosť. Jo, tak to- Jo, ideme nový lifestyle, jak Sugar Danča. Ego, jasné, že není Ale to ti nič akože nedá vyžrať, no. každého. 320 ale chlapovi, keď kil zničíš a trojitá brada. Tak on v podstate, keby sa tak to už máš, do seba čo? stiahne. A teraz buď to stiahnutie vyzerá ako vy ste alebo sa fakt stiahne, kámo, a Objemovka. začne to v ňom bublať. A potom to vyleze. A to je podľa mňa ešte horšie. Ale pri tých ženských je to také, že zhodíš im ego a chcú ti to 16 krát viacej instantne vrátiť. A vtedy prestanú premýšľať. A vtedy začnú točiť takéto storička. To akože viem si predstaviť, že u určitého percenta žen je real. Jo, nechcem hádzať všetkých do jedného pytla. maj. Hej, určite to záleží od človeka k človeku. Čakaj, Maťo má. Kľudne, A ja nehambí tiež sa. mám trojitú bradu, ale... Nehambí sa. On to ale, vieš, ty to máš jednoduchšie, ty to schováš bradou proste, ono, vieš, fuzikmi.
Ešte keď... Gandhi až takou bradou to neschová. Ešte keď sa posnažím, tak si ju skriem, vieš, na 10. Vieš, no tak to nevadí. Ale z takej akože širšej skladby ľudí... Kámo, ja mám 60 kg, ty kokot. Je tam určite nejaké väčšie percento, pri ktorom neviem, to dobrý nápad. Ja tiež mám, a to by vám aj starý povedal. Ja keď proste mne sa niekto dotkne ega, tak ja viem... Presne tak, Natália. To ti radím spraviť, lebo nikdy nevieš, keď sa ti to zíde. Viem byť tiež instantne, že aj keď to myslí človek jokeovo, tak ja sa niekedy tak stiahnem a instantne kopem naspäť, akože obhajovačky, vieš. S tým už som začal posledné dobe bojovať, lebo kurva, však ja musím sa obhajovať ešte. Mně je naprosto jasný, že tady na to jí budou psát holky Go girl, mi a já páči, nevím co jaké je všechno, toto protože prostě ona reaction má takovou fanbase inception. a já Pozeráme reakciu na reakciu. Hej. Nemyslím, že to je špatně, Podle mě- nebo podle mě nemyslím si, že Igor. tady to je nějaká jí chyba. Takový lidi prostě jsou. Jsou tady, jsou mě lidi Igor. tady, kteří by mě obhajovali jakoukoliv stračku, bych řekl, ale jestli tady to jsou nějaký holky schopní obhajovat a říct, že, jako, že to vlastně není její chyba, že vlastně týpko vylže o tom, že je těhotná, že z ní tahá prachy, Musíš volať tak Igor jste úplně teraz. stejně zbytečný Konec. mrtky. Já Nebo Dizidor. Presne tak, čo povedal v tej vete. Ešte nech ju zopakuje. jsou nějaký holky schopní obhajovat a říct, že, jako, že to vlastně není její chyba, že vlastně týpko vylže o tom, že je těhotná, že z ní tahá prachy, tak jste úplně stejně zbytečný mrtky. Yes, 100%. Tak, je to true. Dobre, viacej už nedávam. Išlo o to, že proste celé je to o tom, že chalani, že proste piča jebnutá toto spraví. Nemám slov. Nemám slov. OK, no čo, dáme CS-ko ešte jedno? Večerné? Čo si myslíš na to? Dobre, ideme hrať. Dík. Na čo tu počúva tvoje názory? Si sa platnil? Jasné. Dáme si niečo zabavné, nie toto. Stačilo, ako Dušan No jeba, však ty počkaj. klobúk dole pred Dušanom, ale to obdivujem ho, že toto zvládol dopozerať to, ako Hajze tiež bomba, ale ju, čo ti jebe. Ty kokot, chore na hlavu jemnuté. Reálne, vieš, problém je, že pred ňou ani nemôžeš povedať, že by si, vieš klobúk, keď dačo, lebo ona ti odvie, asi piči.